23. septembra sa v Mestskej knižnici Žigmonda Zalabajho uskutočnil literárny večer. Hosťom bola Kinga Gyökeres, autorka rozprávkovej knihy Mesés Somoria, ktorá vyšla v maďarčine minulý december. Vďaka prekladateľke Gertrude Márii Korpič koncom augusta uzrela svetlo sveta aj jej slovenská verzia s názvom Čarovný Šamorín. Krst knihy sa konal počas festivalu Pomlé na Čarovnej lúke. Mesto ma oslovilo, či by som mohla napísať rozprávky o meste a povedali, že je to na mne, ako to napíšem, o čom budem písať, potrebujú len 10 rozprávok. Veľa som čítala o histórii Šamorína, potom k tomu som ešte pridala svoju kreativitu a sa zrodili rozprávky. Sú to také rozprávky, v ktorých jednoduchí ľudia sú hlavnými osobami. Sú tam známe osobnosti ako Král Matej. Vydanie publikácie podporilo mesto Šamorín. Krstu sa zúčastnil aj primátor nášho mesta Csaba Orosz. Sme veľmi radi, že po decembri, keď sme odovzdávali túto knihu v maďarskom jazyku, môžeme odovzdať ju aj v slovenskom jazyku. Snažíme sa o to, aby ďalšia generácia mladí obyvateľ nášho mesta spoznali dejiny, históriu nášho mesta. Aj takto zosilníme lokálpatriotizmus. Publikáciu s ilustráciami Tibora Juhása, ktorú vydalo Wanted Design, si môžete zakúpiť na Mestskom úrade v Šamoríne, v turistickom informačnom centre v budove Korony a v Mestskej knižnici Žigmonda Zalabajho. Prajeme príjemné čítanie.